Aj tento rok základná škola na ulici Gábora Betlena zostala verná svojej tradícii a privítala predškolákov z okolia na svojom dni otvorených dverí. Veľkorysé a moderné priestory Betlenky boli už od rána plné hudby, veselého smiechu, nečakaných prekvapení a nových zážitkov. Všetci si mohli vyskúšať multimediálne počítače, interaktívne tabule, tablety a preveriť svoje vedomosti z anglického jazyka. Pre malých návštevníkov boli pripravené aj športové hry a atrakcie v telocvični, tvorivé dielne so staršími žiakmi a pani učiteľkami i cesta objaviteľov s vyučujúcimi fyziky, biológie a chémie. K dispozícii bolo aj netradičné občerstvenie v podobe čokoládovej fontány s kúskami ovocia a doma pečenými koláčmi. Vyvrcholením dňa otvorených dverí bola veľká zábavná show v jedálni školy plná tanca a spevu. Rodičia detí mali počas celého dňa možnosť nielen zoznámiť sa s budúcimi pani učiteľkami prvých ročníkov, ale i diskutovať na aktuálne témy s novou riaditeľkou školy Ivetou Rajčániovou. Dnešná akcia Dňa otvorených dverí bola mimoriadne úspešná. Očakávali sme, že sa dnes zídu predškoláci so svojimi rodičmi, ale na naše veľké počudovanie zišli sa tu okrem nich aj ich babičky, teda staré mamy, starí otcovia, súrodenci. My sme nesmierne radi, že sme našu dnešnú akciu úspešne zvládli. Dopoludnie na Betlenke ubehlo veľmi rýchlo. A hoci nie každému sa ušiel nový tablet z tomboly, všetci, ktorí sem prišli, mali dôvod na úsmev, pretože odchádzali s pocitom príjemne stráveného sobotného predpoludnia.